Však samozrejme, takže nebyť pána Makaru, táto predajňa neexistuje. On sa veľmi naozaj zaslúžil o to, že tá predajňa funguje už skoro 60 rokov a on bol veľký lokál patriot a tým pádom aj chcel veľmi, aby to tu bolo a toto po ňom ostalo. Aj kvôli nemu sa snažil. Ďakujem za komunikáciu, ja som hovoril, že keď to budete vy, že budeme mať šancu sa dohodnúť. Áno, určite. Dobre, tak vás... Pán Makara, určite. Len takto, že však ja vám zavolám, keď mi kto si príde ponúknuť.